Takže ľudia, čaute. Bohužiaľ som troška nachcípaný, ale to mi nebráni tomu, aby som postavil isté veci na rovinu a určil pár faktov. Takže bachrála skurvená, dobre ma počúvaj. Rozputala si skurvenú vojnu a toto, čo spravím, bude tvoje veľké mínus. No, celá verejnosť vie, že tá tvoja palica do fazule má zákaz kontaktovať, zákaz dávať videá a je na to patričný dôvod. Vyhrážal sa 2 ľuďom smrťou. Ja mám milión dôkazov, že sa vyhrážal aj iným. A neplatí staré nové, to si zapamätaj. No, takže začnite sa báť. Dobre? No, včerajší tvoj výstrelok, čo si spravila, aby som informoval verejnosť o tom, čo si spravila. Zverejnila si správy, ktoré boli podané na sociálku pred 2 rokmi, keď mi začali trieskať na dvere. Jasne vieš, že jednak ty a jednak hentá tlustoprdka z Levic ste hoaxerky a klamarky. To vedia všetci. Jasne sa mi podarilo preukázať, že klamete. No, takže prišla sociálka. Informovali ma o istom podaní. To podanie nebolo jediné. Že vraj moje deti majú chodiť otrhané. Nie je to pravda. Že vraj moje deti majú byť hladné. Nie je pravda. Že moje deti sú bité. Nie je pravda. No, trošku ťa upozorním vekovým rozdielom, čo si napísala včera. Ja nemám dceru, ktorá by mala 2 roky. Ja mám dceru, ktorá bude mať 3 roky a mám syna, ktorý bude mať 4 roky. No, takým menším rozdielom. Ale ja aspoň mám deti na rozdiel od teba. Ty síce máš z prvého manželstva niekoľko detí, asi 3, o ktoré si sa v živote nestarala. Takže tak. Takže tej tvojej paličke do fazule, alebo do hrášiku, si dala akurát tak IA deti. Alebo AI deti. To je úplne jedno. To, že ste dezoláti, hoaxery a klamári, to vedia všetci. Celý web. A zistí to aj ten pajtavý debilko, ktorý akože sa vás ide zastávať. Ktorého si takisto označila do príspevkov, ale nevadí. Nevadí. Takže povedz tej tvojej vychrtline vedľa teba, nech ťa pripúta. Vlastne nie pripúta, nech ťa prigurtňuje do piči. Lebo obyčajný autopas ťa neudrží. Nech ťa prigurtňuje ako nadrozomerný náklad, lebo ideme z kopca. A neudržíš sa. Takže aby si bola v obraze. So sociálkou som vykopol dvere. Áno? No. Absolútne z tých vašich klamstiev sa nič nepotvrdilo. A funguje to tak. Najprv si overili zdravotný stav u pediatra. Deti. Potom išli do škôlky. Potom behali po susedoch. A nakoniec sa kontaktovali aj na polícii. Kde neexistuje žiaden záznam, že by u mňa čo len jeden jediný krát boli. Len za to, že by som mal pustenú na hlas hudbu a už duplo mne za to, že by som mal týrať svoje deti. Alebo svoju ženu. Ty suka, vyjebaná. To som mi slušný, ale pri tomto sa to nedá. Zatiahla si do svojej fantasmagorie moje deti a moju rodinu. Aj napriek tomu, že si zdieľala lži, do popisku si to písala ty. A budeš za to niesť dôsledky.
Naposledy, čo si podala trestné oznámenie na mňa, na Miloša, na Mira, tak sme jasne vysvetlili policajtovi, aj preukázali, kto klame. Takže chod za tým kokotom do Krupiny, za tým akože vyšetrovateľom, nech ti spíše ďalšie trestné oznámenie a môžeš mu toto video pustiť. Nech spíše ďalšie trestné oznámenie. Ak sa mu nepáči moje vyjadrovanie, nech ma navštívi v Trenčine. Ja mu to poviem aj do očí. A opriem do Krupiny. A nech odovzdá odznak. Lebo tie vaše dezolácie a hoaxy súvisia so zdravým rozumom. A pokiaľ má policajt zdravý rozum, toto nepodpíše. Nedokáže spísať takéto dezolátne činy, ako robíte vy. No dobre, ešte som súkromné správy nedával von. Ale toto beriem ako pozvánku na vydanie veškerých hlasových a súkromných správ. Takže kádrový posudok musí byť na mieste. A nie som v tom sám. Veškeré výhražky tvojho akože manžela, tej paličky do fazule, veškeré výhražky z tvojej strany, veškeré útoky z tvojej strany, veškeré klamstvá z tvojej strany uvidia a spatria svetlo sveta. A je len rozdiel, ako sa ja zachovám. Či to bude vo videách, alebo to pôjde priamo pred prokurátora, bude problém. Tak či onak. Trošku mi to príde vtipné, lebo začal som sa zaoberať jednou chuťovečkou. A to je telefónne číslo tvojho manžela. Čo myslíš? Koľko telefonátov je v archíve zaznamenaných, ako sa hral na policajta? Ako zisťoval zdravotný stav mojej ženy? Nie, že len si sa k tomu priznala k videu, ktoré som už dal dávnejšie von. No, dobre. Ale aj to, čo vás čaká najbližšiu dobu, bude krutá pravda a realita. Takže nebude mať podmienku na rok a probačný dohľad, ale pôjde na výkon trestu na 3 roky a plus ďalšie 3 roky za to, že sa hrá na policajta. No, a tesne potom ho budeš nasledovať aj ty. Vieš? No, takže asi toľko by som ti tak od srdiečka povedal. Takže dúfam, že ťa rozdrapí a dáš ľuďom už pokoj. A to, že si zatiahla do svojich nenávistných sračiek a závistí moje deti a rodinu, to si posrala na plnej čiare. Takže chod za policajtmi aj na prokuratúru a povedz aj kokotovi, dedoškovi, večerničkovi, nech ma príde preblafnúť. Dobre? Lebo tu už ti nepomôže nikto a nič. A vyhrážať sa súdnou žalobou môžeš, vieš komu? Akurát tak tomu tej tvojej vychrtline vedľa teba. Dobre? Nie mne. A inak, pamätáš si, kde si bývala? A že ste tam mali kameru? Nechci sa uvidieť na webe, ako sa krásne hádate. Lebo to je tak. Sú ľudia, ktorí vedia použiť vaše záznamy proti vám. A sú verejné. Je to verejná priemyselná kamera. Sú to verejné záznamy. Takisto ako aj Miloš dal von kamerové záznamy z priemyselnej kamery. Takisto ich môžem dať aj ja von. To vaše vzorné akože manželstvo. Takže toto je odo mňa posledný pozdrav pre vás. Kurva, zožen si tú gurtňu. Budeš ju potrebovať. Lebo momentálne si nasrala tigra, ktorý ťa rozjebe. A vôbec nebudem hľadiť sever, juh, východ, západ. Zapamätaj si, zaútočila si na moje deti. A čakaj takú slučku žalob, ktoré prídu na teba, na tvoju hlavičku, že sa z toho zosereš. A to, že som ti ja siahol akože na peniažky kvôli tvojim urbex mapám, to nikoho srať nebude. Nikoho to srať nebude. Ako som povedal, čakaj žaloby také, že sa z toho zosereš. A zavrú ťa až vtedy, keď prestaneš platiť. Ale budeš platiť za svoje činy a za to, čo si spôsobila kedykoľvek v mojej rodine.
A nie len mojej rodine. V prvom rade tej tvojej, ktorá ťa nenávidí nadovšetko. Takže tak. Takže pozdrav z Trenčína platí. A odkáž ešte raz tomu vyšetrovateľovi, že nech sa dá prešetriť, či je zdravý na hlavu. A či tie tvoje dezolácia hoaxy bude ďalej riešiť. Lebo v Trenčíne povedali jasne. Takéto pičoviny my riešiť nepotrebujeme. A chcel by osobne vyšetrovateľ spoznať toho vyšetrovateľa, ktorý to spisoval. Lebo ten so zdravým rozumom nemal nič spoločné. Asi ťa to nasralo, že to tvoje trestné oznámenie fiktívne neprešlo. A že to neskončilo ani na priestupkovom. No, ale toto, čo si spravila, a keď ja s tebou skončím, tak to neskončí na priestupkovom, to skončí priamo v base. Ale kto bude v tej base, ja určite nie. Takže maj sa krásne. Môžeš skladať aj básne a tie tvoje hoaxy, koľko len chceš. Mňa už nezastavíš. Ani policajti ma nezastavia. Nikto. Spustila si tsunami. Kto zaseje vietor, zožne búrku. Maj sa krásne.